Dobre, áno, církev. Mne počas tých oznamov ohľadne parkovania napadlo, že síce parkovisko je niekedy zatvorené, ale Boží dom je vždycky otvorený a je v ňom dosť miesta pre každého, kto hľadá. Takže vítajte v Božom dome. A mne sa obzvlášť sa mi páčia dve prvé témy, teda všetky budú úplne skvelé, ale dve prvé témy k sebe veľmi pekne ladia a ja neviem prečo, ale Emo priniesol vlastne krásnu rekvizitu k tejto téme na, po tvojej Zništ to nad, nad, nad hlavu. Vysoko, aby to všetci videli, keď sa postavím. Dojsol vodováhu. Vodováha je skvelá vec. Ukážem vám rovinu. Dneš, dnešná prvá téma tejto série je o tom, že chcem hovoriť o tom, že byť slobodný slúžiť. Čo je pre niektor niektorých ľudí výzva. Lebo častokrát sme často sebeckí a preto nie sme veľmi slobodní slúžiť. Na druhej strane, budúci týždeň, budeme mať špeciálneho hostia, ktorá bude kázať na tému slobodný odpočívať. A my potrebujeme mať svoj život v balance. Takže v budúci týždeň si kľudne všetci svoju vodováhu, ja mám doma 2,5 metrovú. Skvelo, nech vás Boh veľmi požehná, verím, že to bude naozaj požehnaný mesiac. Chcem vám povedať, že Pán Ježiš prišiel, aby nás oslobodil z hriechu, z choroby, bez nádeje, samoty, prekliatia, ale aj sebectva. Asi som si to predstavoval, to, že bude trošku väčšia odozva, skúsim to ešte raz. Pán Ježiš prišiel, aby nás oslobodil z hriechu. Wow, z choroby. Z, Ďakujem Bohu. Z beznádeje, samoty, z prekliatia, ale aj sebectva. A my v tomto všetci potrebujeme, sme oslobodení, ale potrebujeme sa ešte viacej posunúť do tej slobody. V Marekovi 10. kapitole a, sa píše, je zaznamenávaný taký, taký, príbeh učeníkov a, Jakuba a Jána, ako prosia pána Ježiša, že keď sa raz dostanú do neba, že by jeden mohol sedieť po jeho ľavici a druhý po jeho pravici. A pán Ježiš s nimi už chodil nejaký čas a on si hovorí, že chlapi, vám to furt došlo Vy to furt nechápete, o čom toto je. Vy si myslíte, že je to o pozícii, že je to o tom, že niekto je tu šéfom, že niekto bude rozkazovať. A v 44. verši je napísané, pán Ježiš sám hovorí: Kto by chcel byť medzi vami prvý, bude sluhom všetkých. Lebo ani syn človeka neprišiel, aby jemu slúžili, ale aby on slúžil a dal život ako výkupné za mnohých. Nádherné. Pán Ježiš prišiel, aby slúžil. Toto bolo prorokované v už Izajašovi v 53. kapitole, kde kde prorok nazval Pána Ježiša, že je spravodlivý sluha. Jeho pomenovanie bolo spravodlivý sluha. To, že je spravodlivý, to vieme, ale že sluha? Pán Ježiš je služobník. Pán Ježiš nám bol, nám bol, vzorom v tom, ako máme žiť. Pán Ježiš síce bol Boh, ktorý prišiel na zem, ale nenechal sa obsluhovať, nenechal by mu nosili drinky na pláž a potom až kým nevykoná niečo, čo mal, ale celý čas, ako tu chodil, tak pán Ježiš nám bol vzorom v tom, že on slúžil, on videl ľudí. Jemu bolo jedno, či ten človek bol niekto v pozícii a, a, a bol, bol, niekto, kto bol, bol nejaký biznismen, alebo bol úplný chudák a bol, bol to človek, ktorý chodil v pohroboch. Pánovi Ježišovi bolo jedno, či to bolo dieťa, alebo to bol nejaký, nejaký um, cirkevný hodnostár. Pánovi Ježišovi to bolo jedno. On slúžil každému. On videl každému, každého jedného. A v tomto je Pán Ježiš pre nás vzorom. Ak hovoríme o tom, že Pán Ježiš pre nás vzorom, lebo žil na zemi, a, a nezhrešil a žil dokonalým životom, tak aj v tomto by mal byť Pán Ježiš pre nás vzorom, že my budeme tiež taký, ako je on, že my tiež budeme mať postoj služobníka a že my a, budeme slúžiť ľuďom okolo nás. Lebo sa na ňu chceme podobať. A máme to robiť v slobode od našich preferencií, <laughs> pohodlia a sebeckosti, lebo to je častokrát to, čo nás... Čo, čo nás drží od toho? Pretože my chceme robiť to, čo robíme radi, to, čo, to čo, kde nám je dobre, my chceme, aby sa o nás zaujímali, my chceme, aby nám slúžili, my chceme, aby nám dávali, aby sa o nás niekto zaujímal. A pritom Boh nás volá k tomu, aby my sme videli tých ostatných ľudí a aby my sme mohli byť jeho rukami a nohami, aby sme mohli uh, takto slúžiť ľuďom. Čo je to služba? Toto je veľmi ťažká otázka podľa mňa a tá definícia by bola asi veľmi dlhá. Včera večer som sa to opýtal mojej manželky, ako sme cestovali domov a ona povedala, je to obeď. A má absolútne pravdu. V Rímanom 12.1 sa píše, pozbudzujem vás teda, bratia, pre Bože milosrdenstvo, aby ste odovzdávali svoje tela ako živú, svetú, Bohu príjemnú obetu, ako vašu rozumnú službu Bohu. Služba je obeď, Služba je niečo, čo, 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 nie je úplne nám prirodzené a keby to bolo úplne jednoduché, tak asi by to nebolo službou. Keby to nebolo obeťou, asi by to nebolo službou. Ak to robíš iba tak, tak aj keď to robíš rád, tak v nejakej oblasti sa to stane obeťou, či už je to tvojho čas, ktorý do toho potrebuješ investovať, alebo sú to prostriedky, alebo sú to vzťahy, energia, čokoľvek. V Kološanom 3.23 sa píše, že čokoľvek robíte, robte z tej duše ako pánovi a nie ľuďom. Vediac, že od pána dostanete za odmenu dedičstvo, veď pánovi Kristovi slúžite. Toto je taký verš, ktorý musím povedať, že ma veľakrát zastavil za posledné roky, a keď som proste v mojich predovších prácach a keď som si uvedomil, že fuha, robím toto ako pre pána, robím to to najlepšie, alebo hľadám skratky. ducho, služba to nie je iba to, čo sa deje v týchto štyroch stenách, ale to je aj to, čo sa deje a čo robíš mimo týchto štyroch sten. Čo je to služba teda? Kázanie? Samo teraz slúži. Modlitby? Možno učiť v besiedke, hej, niekto, kto sa venuje deťom. Alebo niekto, kto upratuje kostol, tak to je služba, hej, to je Boží dom poupratoval, hej. Alebo havranovci, ktorí idú na misiu, tak tí slúžia, že? Keď niekto hovorí evanílium, alebo pomáha niekto slabým, ale čo tak, ak niekto motá káble tu na skončení, Alebo to robí svetla. Alebo koordinuje parkovanie. Ah, to už je taká, taká, služba. Ja neviem, no. A čo tie mami na dovolenke, hej, ktoré sa iba hrajú s deťmi celý čas? Alebo podnikateľ? Alebo policajt? Čo, čo tieto veci? A moja taká a určite absolútne nedokonalá definícia služby je, že služba to je to, keď trávime čas Bohom a robíme bežné, ale aj špeciálne veci, skutky pre Boha a používame pritom svoje prírodzené, ale aj duchovné dary na Božiu slávu. Určite to je úplne nedokonalá definícia, ale proste je to to, keď robíme veci na Božiu slávu a nemusí to byť iba v týchto štyroch stenách, ale aj vonku že všetko je služba. Keď to robíme, ako pre Boha. Ale otázka znie, prečo slúžime? Prečo slúžime? Čo, čo, čo za to? Biblia píše, že dostaneme odmenu, ale treba si dať na jednu vec veľmi pozor, aby sme mali správny postoj. V Efezanú 2.8 sa píše, že sme spasení milosťou skrze vieru. To nie je z nás, je to boží dar, nie zo so skutkov, aby sa nikto nevystatoval. Niektorí ľudia si myslia, že tým, že spravia dostatočne veľa dobrých skutkov, si očinia niečo zlé, čo spravili. Ak si zodieš ruky po lakte, tým, že budeš staviať siročince v Indii, tak si neočiníš proste svoj zlý skutok. Táto myšlienka, že dobrým skutkom sa dá očiniť zlý, je rovnako nesprávna, ako keď budete piecť koláč, ktorý spálite. Proste dali ste tam príliš veľa tepla. Tak si poviete, že vyrieším to tým, že to dám do opačného prostredia a dám ho do mrazničky, tento spálený koláč. Jediné, čo tým dosiahnete, je, že zničíte tú mrazničku. Ale koláč tým nezachránite. A takisto vaše dobré skutky nejakým spôsobom neočinia tie zlé. Takže v otázke spásy a záchrany a väčšného života je to v Biblii úplne jasné, že sme spasení jedine vierou a je to jedine milosťou vďaka pánovi Ježišovi. Bodka. Môžeš previesť tisíc babičiek cez prechod a nezaslúžiš si zväčný život. Pardon. Ale ďalej sa píše v 10. verši, že veď sme jeho dielo stvorený v Kristovi Ježišovi na to, aby sme konali dobré skutky, ktoré nám Boh už vopred pripravil. Takže Boh chce, aby sme robili dobré skutky, ale nie s tým, že sa snažíme si zaslúžiť spasenie. Proste spasenie je dar. Ale potom, čo sme spasení, potom, čo si spoznal Krista, potom, čo si ho prijal do svojho života, potom, čo ťa zmenil, tak by to malo byť strašne normálne, že my sa vystierame, že my robíme niečo a slúžime s tým, čo Boh do nás vložil, slúžime ďalším. A prečo? Napríklad v Matúšovi 5.16 napísané, že nech tak svieti vaše svetlo pred ľuďmi, aby videli vaše dobré skutky a oslovali vášho Otca, ktorý je v nebesiach. Boh za to dostane slávu. Ľudia budú oslávať Boha za to, že vidia to, že vy ste nemuseli pomôcť, ale pomohli ste. Vy ste si nemuseli všimnúť, ale všimli ste si. Vy ste naplnili nejakú potrebu. Boha za to oslavujú. A zároveň, v Marekovi 9.41 je napísané, že ktokoľvek by vám dal napiť pohár vody, pretože patrite Kristovi, amen hovorím vám, nepríde o svoju odmenu. Čiže už dokonca aj jediný pohár vody, ktoré niekomu dáš, tak s ním môžeš poslúžiť. A tak sa píše, že obzvlášť, ak to dáš, pretože niekto učeník pána Ježia Krista. Ak, ak, dáš, ak proroka ako proroka, dostaneš odmenu proroka. A, takže, takže my dostávame nejakú odmenu a ty za žiadny z tvojich dobrých skutkov nebude bez odmeny, ale to nie je ten dôvod, prečo to robíme. My to robíme, pretože pán Ježiš nám ukázal, že takýmto životom máme žiť. A viete, my nechodíme do cirkvy. My sme církev. Lebo to obdobie, keď sa chodilo do cirkvy, tak to bolo celé o tom, že bol tak nejaký kňaz a on mal niečo prísť, zabaviť ľudí, pripraviť všetko. A ľudia prišli, vypočuli si a potom išli domov a, a, tam to skončilo. My nechodíme do cirkvi. My sme cirkev. Ty si cirkev. Všade kam ideš. Ty si cirkev. Aj ty. Vy všetci ste cirkev. My všetci sme cirkev. Každý jeden z nás. Keď sa spolu stretneme, tak oslavujeme Boha. Je to skvelé, je to dobré. Ale všade, kde sme, tak prinášame Krista. A všade, kde sme, máme slúžiť. A ja viem, že toto je iba prelet. A otázkou služby a témou služby. A myslím si, že by, bol, by sa nám patrilo, keby sme sa tomu povenovali možno jeden celý mesiac. Ale dnes spejeme k tomu, že budem tu mať pár hostí, ktorými budeme robiť rozhovor, pretože oni niečo zaujímavé zažili v otázke služby. Ale teda dovolte mi ešte dokončiť um, dokončiť uh, Božím slovom, aj to v Rímanom 12.4, kde sa píše, že lebo ako v jednom tele máme mnoho údov, ale všetky údy nekonajú tú istú činnosť, tak sme mnohí jedno v Kristovi, ale jednotlivo sme si navzájom údmi. Máme však rozličné dary, podľa milosti, ktorá nám bola daná. Ak má niekto dar prorodstva, nech je v súlade s vierou. Ak má niekto dar služby, nech slúži. Ak má niekto dar vyučovania, nech vyučuje. Kto má dar na napomínania, nech napomína. Kto dáva, nech dáva úprimne. Kto je predstavený, nech koná horlivo. Kto preukazuje milosrdenstvo, nech to robí s radosťou ja nám hovorí, že my sme telom Kristovi, my sme živou stavbou a my všetci sa máme na tom podielať. A keď sa my všetci na tom podielame, tak vtedy to môže byť krásne, nádherné. To je ako domácnosť, proste, kde to není o tom, ak to ostane na tom, že, že manželka doma upratuje a stará sa o všetko, tak sa ide zblázniť a nebude to tam také. Ale ak my všetci sa zapojíme, tak to môže byť naozaj nádherné miesto. A, a ako, ako je napísané v Božom slove, že církev je nevesta Kristova a my chceme, aby bola krásna, úžasná a, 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 a dokonala. A k tomu my všetci sa potrebujeme pripojiť. A k tomu to vás chcem pozvať. Ja vám chcem povedať, že služba je výsadou. To, že môže slúžiť Bohu, je výsadou. Pretože sa môžeš pripojiť k Bohu, stvoriteľu neba a zeme, a byť jeho rukami a nohami. A priniesť nádej a byť odpovedou možno na modlitby niekoho iného. Služba je výsadou. Je to niečo krásne a nádherné. Ja som presvedčený o tom, že službou si síce nezískavame spasenie. A každý z nás sa potrebuje rozhodnúť, potrebuje porazť vo viere, ale som presvedčený, že každý sa potrebuje zapojiť a aj v lokálnom domom, Božom dome, aj v lokálnom spoločenstve. Verím, že je to veľmi dobré a prospešné a k tomu vás chceme vyzvať, pozvať a k tomu vás budeme teda pozývať aj do budúcnosti. Dovolte mi pomodliť sa. Pane Ježišu, ti ďakujem za to, že si žil život, ktorý bol pre nás pozvaním, ktorý bol pre nás inšpiráciou. Pán, ďakujem ti za to, že ty si nenechal sebe slúžiť, ale ty si slúžil nám a si povedal, že máme, máme byť takí ako ty, máme robiť to, čo si robil ty a dokonca, že budeme robiť ešte väčšie veci, páne môj. Tak ťa prosím, aby sme neboli zbabeli, aby sme neboli sebeckí, ale aby sme boli slobodní a rozhodli sa slúžiť ti a byť požehnaním pre spoločenstvo, pre mesto, pre, pre, pre národ, v ktorom žijeme. Menej Amen. Priatelia, Livia, Pášo, Tomi a ja sme za posledný rok mali tú možnosť, uh, nech sa páči, sme mali tú možnosť uh, zúčastniť sa projektu Nové horizonty a boli sme v Austrálii sa inšpirovať službou, ktorá sa tam de diala. Uh, uh, je to český projekt, ktorý má za cieľ oživiť církev, aby sa církev posunula... Uh, niekam ďalej, aby o dekádu nemala rovnaký počet členov, ako má dnes, ale aby sa mohol stať zdravou a aby mohol rásť. Okrem pástorov a zakladateľov boli do tohto projektu pozvaní aj zborov, boli do tohto projektu pozvaní aj podnikatelia. A vlastne pred pár týždňami sa udiela taká jedna špeciálna, taký špeciálny výjazd do mesta Wigen v Anglicku a z nášho zboru išli štyria uh, Štyria ľudia sa zúčastnili tohto programu a obetovali nielen štyri dní svojho času, ale taktiež si to vlastne celé aj úplne sami zaplatili. A oni potom, ako sa vrátili, tak nám zavolali a, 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 a boli veľmi nadšení z toho, čo zažili. Tak sme s Pášom s nimi išli na obec, sme sa rozprávali asi hodinu a pol o veciach, ktoré zažili a potom sme si povedali, že hej, toto chceme o tom hovoriť v zbore. A preto sme sa rozhodli, že dnešnú kázen dáme iba taký úvod a následne pozvem týchto vzácných ľudí, aby sa ku mne pridali a spravíme s nimi rozhovor. Tak mi dovolte pozvať na toto miesto Liviu Vlčkovú, Janka Vlčka, Janku Podobnú a Slávyho Podobného. Sláva Podobného. Vítajte, priatelia. Takže a poďme rovno na to, aký bol cieľ tejto cesty? Tak, tak ako sami už povedal, začalo to tými výjazdami na jeseň a na jar a toto bolo pokračovanie a cieľom tejto cesty bolo to, aby sme videli, ako môžu spolu spolupracovať vedenie zborov duchovní a ľudia, ktorí sú rôznymi darmi obdarovaní v zbore, podnikatelia, lídry, manažéry a tak ďalej a naozaj to ide. Wow. A aký bol priebeh? Čo, čo ste tam možno videli? Ktokoľvek. Sami, poď. No, bolo to strašne veľa, čo sme tam videli. V podstate ten prvý deň bol taký, že sme boli um, ako tým, bolo tam 33 ľudí, nielen podnikateľov, ale v podstate oni to nazvali uh, viac kapacitní ľudia, to znamená, že menežery, um, riaditeľia firiem, uh, majiteľia, veľké také spektrum. A prvý deň sme boli v podstate my spolu uh, s tým organizátorom, ktorý to organizoval a tie následné dní v podstate mali sme tam prehliadku toho a sme mali potom stretnutia s tými ľuďmi, ktorí ovplyvňujú v podstate dianie celého toho zboru. Takže to bol asi taký priebeh. Wow. Um, a teda tento zbor sa volá Vej. Ja som mal tú možnosť vlastne spoznať ich pastora, Bena, ktorý je vlastne mladý muž v mojom veku, ktorý, ktorý pastruje tento zbor. A mohli by ste nám možno povedať nejaký stručný príbeh tohto zboru? Že možno ako, ako, ako sa došli, dostali tam, kde sú? Ja som veľmi vďačný za to, že sme mali túto príležitosť sa inšpirovať týmto zborom. A možno sa pýtate, že práve prečo sme išli do tohto zboru. Je to zbor, ktorý je asi 3 až 4 krát väčší ako ten náš. A prešli si cestou, ktorú, ktorá trvala cirka 25 rokov, k tomu, aby sa dostali tam, kde sú teraz. A ten dôvod, prečo tento projekt Nové horizonty práve spolupracuje aj s týmto so zborom, je, aby sme sa naučili od ich chýb a od ich nejakých uh, krokov a nemuseli to prežiť. A preto ja tak stručne poviem tú históriu toho zboru. Je to zbor, ktorý hospodári s vlastnými priestormi. Uh, my teraz ako náš zbor máme prenajaté priestory, ale keď sa pozeráte okolo seba, tak uh, vidíte, že nám tento priestor začína byť pritesný a musíme to riešiť uh, aj náš zbor. A Takisto aj tento zbor potreboval riešiť túto situáciu a e, z hodou okolností e, to mesto, v ktorom sú, potrebovalo vybudovať priestor na schádzanie pre cirka tisíc ľudí. Nakoniec e, ho nevybudovali, lebo nemali peniaze. A pastor tohto zboru dostal víziu, prečo by sme to nemohli spraviť my. Prečo by sme my nemohli vybudovať priestor, ktorý by sme následne mimo nedele dali k dispozícii a tak slúžili tomuto mestu. A naozaj to trvalo niekoľko rokov, odkedy prišla táto vízia, do kým len začali tú stavu, prešlo 5 rokov. A keď to celé skrátim, výsledok je, že dnes tam je zbor, ktorý má miestnosť, ktorá má kapacitu tisíc ľudí. Tento priestor využívajú... V priebehu týždňa na komerčné účely, rôzne organizácie si to prenajímajú. Najväčší užívateľ je samozrejme to mesto, ktoré tam robí mestské zastupiteľstva pre verejnosť. A to, čo som, sme tam mohli vidieť, je, že možno si povieme, že církev, biznis, dokopy, to niekde ide moc dokopy, ale... Tá skutočnosť, aký to má efekt, je, že ľudia z toho mesta zrazu vedia, keď poviete, že Edge, každý vie, kde to je. Tí ľudia tam chodia... Edge je, edge je preto, aby ste, ste rozumeli, názov tohto miesta, tohto komplexu, ktorý vybudovali, nazvali Edge. Zbor sa volá Way. Uh -huh. Takže proste tak sa volá ich budova. Ľudia z mesta tam chodia na rôzne aktivity. My sme tam na vlastné oči videli, ako iná organizácia tam organizovala predstavenie pre deti. A to, čo nám povedali predstaviteľa tohto zboru, je, že zrazu, keď niekoho pozvú do zboru, zrazu to nie je miesto neznáme. Zrazu tí ľudia vedia, kam majú prísť. Zrazu to nie je niečo cudzie. A výsledok, keď to skrátim, je, že ten zbor dnes rieši priest, pro, problém, ako uchopiť ten raketový rast. Pretože zrazu ľudia začali chodiť do zboru. Pretože to miesto poznajú. No. A v tomto zbore majú jednu tú veľmi špecifickú vec, že, z toho, čo ste nám rozprávali, že budova je vlastnená a spravovaná vlastne zborovou, asi eseročkou, alebo neviem, ako to má presne právnu formu. A viete nám k tomu to niečo povedať, že, že ako, ako toto funguje? No, na toto sme sa zvlášť, sme sa pýtali, ako to vedia uchopiť. A ja by som to povedal asi tak v skratke zás, že naozaj tie komerčné aktivity tohto zboru, vedenie zboru dalo dosť právy, alebo prizvalo k tomu človeka, ktorý už je dnes na dôchodku, ale počas svojej pracovnej kariéry vybudoval firmu, kde počet zamestnancov je pomerne dosť, a cez 300, a... Je to človek, ktorý povedal, viem robiť podnikanie a chcem slúžiť Bohu. A, a o, Založili si na to samostatnú právnu entitu a cez túto právnu entitu vlastne robia tieto komerčné aktivity, pričom peniaze, ktoré takto zarobia, idú do rozpočtu zboru priamo. No. Povedať, že pre nás to tiež nemusí byť nejaká e, nedosiahnutelná vec. E, v prípade, že by sme aj my v budúcnosti uvažovali o e, kúpe nejaké nehnuteľnosti a správne si nastavo, nastavili jej využitie aj počas týždňa a vedeli to právne všetko podchytiť, tak e, vieme aj my, takýmto spôsobom v zmysle našich zákonov fungovať a získavať peniaze, ktoré by slúžili na činnosť zboru a církvy. Takže úplne úžasné na tom je, že takýto nádherný no, veľký priestor by jedna církev nedokázala využiť. Ale tým, že, že nevyužité časy dokážu prenajať, tak jednak sú známi v meste vďaka tomu, ale jednak proste dokážu ten rozpočet a tie náklady na tú budovu z toho značne, značne dotovať. Takže to je úplne úžasné. Janka, čo sa dotklo teba? Čo sa ti tam páčilo. Tak mňa veľmi fascinovalo to, že tam bol neustály ten pohyb aj počas týždňa. My sme, my sme mali také tie semináre v jednej miestnosti a teda s veľkými oknami a tam sme videli naozaj, že Celý čas tam ľudia pendlovali, či starí, či e, matky s deťmi, proste stále to tam od rána do večera, proste stále to tam pendlovalo. A to, čo mňa naozaj aj v tom zbore tak veľmi e, ma zaujalo, že tam bolo veľmi veľa starých ľudí, dôchodcov. Vlastne aj ten zbor e, vybudovali na dôchodcov a, a študentov. A to bolo naozaj veľmi také vzácne. Ja by som naozaj veľmi rada pozbudila aj našich starších ľudí, dôchodcov, lebo máte čas už a naozaj tu je kopec služieb, také napríklad tam veľmi fungovali ako usporiadatelia, ako, ako modlitebníci. Tam keď sa dala výzva, že, že modliť sa za ľudí, tak proste... To, to, povstalo a väčšina akož dôchodcov a, a, proste utekali za ľuďmi a modlili sa s nimi. To bolo naozaj veľmi také vzácne pre mňa, že, že vidieť aj tú staršiu generáciu, ako, ako, naplno slúži, aj keď už má teda vyšší vek, ale proste ide. Wow. Pozbudzujem vás, bratia a sestry. Ano, potresku, a vás, bratia a sestry, ktorí už ste v dôchodkom veku naozaj, že ten čas môžete venovať službe zboru. To je úplne úžasné. Slavi, čo, čo si ty odnášaš, čo bol pre teba taký silný zážitok? Čo teba inšpirovalo? Veľmi veľa. <laughs> Človek to triedi, je to v podstate dva týždne, čo sme tam boli, ja stále nad tým rozmýšľam a tak. A možno teraz poviem trošku hereziu a viete, ja keď niekde idem, tak mňa zaujímajú tie veci, ktoré sú poza, ktoré možno tak nevidieť. Hej, bolo tu nejaké veci povedané, ako začal zbor a tak. A napríklad poviem, že pred tými 25 rokmi, keď to začalo, tak to nebolo ľahké. Došiel kazateľ zboru nový a povedal, ruším členstvo. To znamená, že žiadne hlasovanie. Urobíme radu ľudí, ktorí to budú viesť. Hej a majú tam momentálne teraz asi 6 ľudí, aby ste si vedeli predstaviť, jak to funguje, lebo v podstate to musíte viesť. Je. Keď toto povedal, odišlo 30% zboru. Takže to zabolelo. V tej rade majú dvoch podnikateľov, ktorí ručia svojim majetkom za hypotéku, ktorá tam na tom je. Ten zbor, to vybudovanie, som sa pýtal na konkrétne čísla, spravili to za dva roky v tom stave, ako to ste mohli vidieť. Stalo to nejakých 5 až 7 miliónov. A ono to na seba zárobí, ale v podstate musí tam byť nejaký ručiteľ za tým. Takže, takže nebolo to jednoduché, sú tam dvaja podnikatelia, ktorí ručia, tam kazateľ v tej správe toho zboru, potom je tam nejaká sestra, ktorá je z nejakého ministerstva zdravotníctva alebo niečo také. potom je tam manažér, ten tiež bol veľmi zaujímavý, robil nám prednášky nejaké, to je človek, ktorý 25 rokov podnikal, predával ojazdené auta so svojím bratom, potom ho pastor pozval, aby, aby robil manažéra v, v tom zbore, robí to dva roky a v podstate všetko ide cez neho. Čiže proste to nerobí pastor, alebo ak sme zvyknutí, aj každý má svoju úlohu a, a proste na čom sa oni dohodnú, tak to sa v zbore robí. To nie je, že niekto povie, to teda ideme robiť toto. Hej. A potom, čo je zaujímavé, e, majú tam jedného člena zboru, člena toho predstavenstva, ktorý nie je členom zboru, je to pastor zboru, ktorý je väčší a je o krok ďalej a on tam chodí ako ako taký pozorovateľ a v podstate im radí, hej, že, že možno toto by ste mohli inak robiť, alebo na toto sa zamerajte a tak. Takže je to, je to e, veľmi zaujímavé. Hej, to sa nedá spraviť tak, že, že proste niekto niečo si zmyslí, ale je to, je to veľmi spolahlivé, lebo aj tí ľudia majú záujem na tom, aby to napredovalo. Viete, keď ručíte svojim majetkom, tak máte záujem na to, aby ten zbor išiel dopredu. Hej. A je tam, je tam v podstate aj určitá kontrola niekoho vyššieho. Proste to není, že na niečom sa dohodneme. Hej. Proste to musí fungovať. A je tam zábezpeka toho, že možno jeden, keby z nich vypadol, tak proste stále to, stále to ide dopredu, že nemusíme sa báť, že je tam 6 ľudí a tí si robia, čo chcú. V žiadnom prípade to takto nefunguje. Hej. A samozrejme sú tam aj zákony, v ktorých oni musia veľmi striktne chodiť. A ďalšia vec je, pred nedávnom tu bol než na Slovensku tiež podobný ser, seminár o tom, o, o niečom takomto hej, a myslím, že spolupracuje to, ten človek, ktorý tu bol, tak spolupracuje s, tým, s týmito zbormi, ktoré sú takto nastavené a bola tam daná otázka, čo by sa stalo, keby dnes zanikol tvoj zbor? Všimol by si to vôbec niekto v tvojom okolí? A my sme si uvedomili, že tam by si to veľmi všimol, to je 150 tisícové mesto, tam by si to veľmi všimli všiml, proste ľudia. Tam sa stále niečo deje, my sme včera ešte... Jan... Povedz možno aj o tej sociálnej práci, ktorá sa tam deje, že čo hey, robia? my sme si, my sme s Jankou pozerali proste ich štruktúru, včera na webe kľudne si to pozrite. Je tam, des, sú tam desiatky skupiniek, nemožno v takom formáte, ako my to poznáme, ale v podstate, ktoré sú tematicky zamerané, napríklad, ja neviem, také študovanie Biblie, napríklad dôchodkine sa raz za dva týždne stretnú v tej reštaurácii, ktorú sme tam videli, mimochodom 400 ľudí denne navštívi tú reštauráciu alebo kaviareň, ktorá tam je, proste normálne z mesta. Je tam veľké parkovisko pre 200 miest, no a v tej reštaurácii napríklad sa dôchodkine stretnú každý druhý pondelok a štrikujú tam. Hej. Alebo, ja neviem, je tam, je tam skupinka, pre motorkárov, že niekde idú, alebo futbalová skupinka, alebo, alebo je tam taká skupinka, že walk and talk, že proste idú nejaké dôchodky nie na, na nejaké prechádzky a rozprávajú sa. To je strašne veľa, kde v podstate vy ovplyvňujete to okolie, že zavoláte nejakého svojho priateľa, že vieš čo, že ideme pozerať napríklad futbal, aj taká tam je <laughs> dneska večer, a že dojde, že môžeme si to spolu pozrieť. Hej? A rôzne také... Hey, 30 tematických takýchto skupiniek je vytvorených, takže a, a tam vidíte proste, my sme tam sedeli od rána do večera asi dva dní a proste sme videli stále, sobota to bolo plné, to proste stále sa tam striedali autá, niečo, niečo tam vždy bolo. Hey, takže, takže oni tak ovplyvňa to mesto, jednak majú sálu, ktorú nikto iný nemá pre tisíc ľudí, ktorá je multifunkčná v nedelu hodinu pred zborom, proste nabehne tým, ktorý to pripraví na tie bohoslúžby. Deň predtým to bolo úplne inak usporiadané. Hej, a to nie je len tá, tá miestnosť, napríklad tá hlavná miestnosť sa prenajíma za 2500 libier na deň, hej, Plus, keď chcete zvukárov, proste dodajú za ďalšie peniaze a, a proste takéto. A sú tam ešte ďalšie menšie miestnosti, ktoré si vy môžete prenajať. Hmm. Čo ten sociálny program zbol? A Ten sociálny program, prepač, vrátim sa k tomu. Majú tam obchod pre sociálne slabších. Vstupné je tam, teda ročný poplatok je tam 5 libier. Nemusíte tam chodiť, môžete to len podporiť tam. Majú tam 4 tisíc klientov chodia tam rodiny zo sociálne slabších rodín, hej, že si nakúpite nejaké potraviny pred koncom spotreby. Hneď vedľa je miestnosť, kde napríklad robia semináre. Ja neviem, je tam dvojhodinový kuchársky nejaký krúžok, alebo proste dojde nejaký kuchár a e, spravia seminár, že ako spraviť, ja neviem, za 5 libier e, večeru pre celú rodinu. Hej? A proste ľudia si dojdú nakúpiť, vidia, že tam niečo je, a idú tam. Alebo tam dojde nejaký sociálny pracovník a spraví prednášku o tom, ako využiť nejaké sociálne služby alebo benefity. Hej? Takže proste tam ľudia idú a počuli sme svedectva o tom, ako niekto došiel. Hej, potom sa zapojil, bol požehnaný tým, zapojil sa do dobrovoľníckej práce, hej, a nakoniec tá žena sa obrátila, nechala sa pokrstiť a dneska slúži ako vedúca besiedky napríklad, hej. Takže proste to je obrovský zásah. Proste do, vy niekde dojdete, hej, ponúkajú vám nejakú službu alebo nejaká akcia tam je a zrazu sa pýtate, čo toto je a povedia vám církev. Co to je církev? No áno, dojde sa v nedelu pozrieť. Wow. Livia, čo bol pre teba najsilnejší zážitok tam? Čo teba zaujalo? Bol nejaký možno... Aha, moment, že, že wow. Uh, ja som si zapamätala jeden výrok jedného rečníka a myslím si, že keď sa to podľa toho vzoru budeme sa spoliehať na to, čiže chcela, chcela by som nadviazať na to, že... že duchovní alebo pastori a duchovná správa zboru plus ľudia, ktorí sú z podnikateľskej sféry alebo majú nejaký vplyv, môžu spolupracovať. Pretože nám povedal, že Ježiš bol podnikateľ. Ako podnikateľ? No, s otcom robil stolárstvo a oni to nerobili len pre vlastnú potrebu, ale určite to predávali. Bol vynikajúci najlepší líder. Vieme z Biblie, že pán Ježiš tam viedol kopec ľudí a išli za ním a bol zakladateľ najlepšieho týmu. A ten tým bol 12 učeníkov, ktorí videli, ako sa on správa, až tak, že keď pán Ježiš odišiel do nebies, tak oni rozniesli zväzť o ňom po celom svete. Toto mňa zasiahlo uh, a toto som videla, ako tam oni aj toto aplikovali do praxe. Wow. A um, čo môžeme spraviť my? Čo z toho si vieme zobrať, čo vieme možno spraviť dnes a možno čo, k čomu by sme mohli smerovať? Každý z nás má nejakú profesiu každý z nás má niečo, či môžeme Božiemu kráľovstvu prispieť. Možno si právnik, možno vieš upratovať, možno vieš strážiť, možno vieš pracovať s deťmi v besiedke. Ktokoľvek z nás môže pridať ruku k dielu. A môžeme slúžiť v cirkvi. V cirkvi slúžiť nie len spievať, kázať, uvádzať. To, čo robíme ako civilnú prácu a to, v čom sme dobrí, tým môžeme poslúžiť cirkvi. A to je niečo, čo vás aj pozývam a nečakajme na to, že príde kázateľ a že ťa pozve. Viem, že učíš v besiedke a či môžeš prispieť, ale sami príďme za, za predstavenými zboru, zboru a ponúknime sa to tým, čo máme, čo vieme robiť. A naozaj tým môžeme poslúžiť církvi, pretože každý z nás niečo má, čo môžeme Božemu kráľovstvu ponúknuť. Možno si dôchodca a máš čas a vieš ten čas využiť na modlitby a bojovať bojek. My, ktorí ten čas nemáme, tak tiež si sa modlíme, ale, ale nemáme toho času toľko. A len by som chcel pozbudiť, že Máme obrovské možnosti v tomto zbore, aj v tomto priestore. Ja len poviem takú pikošku ohľadne toho zboru, kde sme boli. Tam napríklad v besiedke musia riešiť to, alebo celý zbor musí riešiť to, že museli skrátiť bohoslužby, pretože zistili, alebo riešia to, že v besiedke môžu mať deti len určitý čas a ak by ho presiahli, už musia riešiť regulé podľa toho, ako majú škôlky napríklad, čo u nás nemusíme riešiť zatiaľ a, a využijme ten priestor, ktorý nám dáva o, toto prostredie, v ktorom sme, a pridajme ruku k dielu. Wow. Slavy, si pripravený? Ja si uvedomujem, že tu je veľa, veľa nadaných ľudí, a, a ktorí naozaj môžu priniesť prínos... A, Veľakrát sa možno na podnikateľov alebo ľudí, ktorí sú vyššie postavení, pozera len ako, ako možno na zdroj príjmu, alebo poviem to tak bulgárne, ako na peňaženky a myslím, že toto nie je primárne, že skôr, skôr tie danosti, ktoré tí ľudia majú, tie skúsenosti a viete, akože bolo tam povedané, proste prečo podnikateľia? No preto, že v prvom rade majú vplyv, hej? ľudia, ktorí sa pohybujú v biznise, musia poznať ľudí, proste rôzne veci vybavujú a, a pohybujú sa v sektore, kde bežný človek sa nepohybuje. Hej, a potom v podstate majú rôzne dánosti a v neposlednom rade majú samozrejme aj majetok, takže Takže možno zamerať sa na to, čo ten človek dokázal a čo vie robiť. A viete, pastor nemôže robiť všetko. A mali sme tam jeden príklad brata, ktorý to viedol, hovorí on, robili nejaké festivály a mal tam tým spolupracovníkov a po nejakom čase, po nejakých rokoch došiel tam jeho spolupracovník a povedal mu, že uh, vieš čo, že buď to dáš mne, aby som to robil, alebo odídem preč. A bol trošku zaskočený a nakoniec mu to dal a hovorí, ja som mu to dal, ale vec, ktorú ja som robil týždeň, on spravil za hodinu. A proste nebáť sa tohto, že delegovať veci, ktoré ja neviem a ja veľakrát, ak v mojej profesii musím toto robiť, že proste nedávam všetko a proste si to prenajmem alebo zaplatím niekoho, alebo hej, v podstate pozerať sa na toto. A ja si myslím, že veľa vecí sa dá spraviť hneď. A čo si uvedomujem už dlhú dobu je, že to, čo si povedal na začiatku <kým> vo svojom úvode, že proste církev je tam, kde som ja. Hej? Že proste to není o nedeli. Že to je o tom, aby sme vytvárali to prostredie, aby jednoducho ľudia, ľudia prišli do církvy, hej? a ja sa snažím vo svojom živote robiť, aby, aby v mojej robote, mojej práci... <kým> Keď je možné, som šíril Evangelium normálnym, prírodzeným spôsobom, a ľudia videli, že proste nie som čudný, že som normálny človek a mám dokonca niečo viac ako oni. Wow. Um, náš čas vypršal a Janka, môžem ťa poprosiť, že by si sa pomodla za náš zbor, že by si nám požehnala. A, a vás všetkých pozývam k tomu, aby ste kľudne po skončení zašli za týmito ľuďmi, aby ste sa s nimi porozprávali, aby ste od nich vytiahli tie informácie. My sme sa rozprávali hodinu a pol a aj tak by sa dalo pokračovať ďalej. Takže oni vám vedú, vedia posunúť aj nejaké zdroje a tak ďalej. A k tomu vás určite pozývam. Tak Janka, poprosím ťa o modlitbu. Pane Žišu, veľmi som ti vďačná za toto spoločenstvo. A ja sa modlím, aby... aby tá myšlienka, že kto prinesie nádej tomuto mestu, ak nie my, bola v našich srdciach, v našich mysliach, aby sme naozaj mysleli na ľudí z tohto mesta a mali na srdci ich záchranu. Páne, veľmi žehnám tomuto spoločenstvu, veľmi žehnám ľuďom každému jednému, Pane, aby to, čo si do každého jedného vložil, tak sa nebali dať na vonok, Pane, aby to prinieslo užitok, aby sa odvážili, Pane, ľudia, v tomto spoločenstve robiť to, čo, čím si ich obdaroval, Pane Ježišu. Chválim ťa, Pane, za túto milosť, že, že, môžem byť v tomto spoločenstve a veľmi sa modlím za to, aby, aby, toto mesto poznalo, že sme tu, že prinášame nádej, že prinášame spasenie, že prinášame tú dobrú zväzť. Pane Ježišu, amen. Amen. Ďakujem veľmi pekne, som za vás vďačný, že ste prišli a že ste nabrali aj tú odvahu sa s nami zdieľať.